Do spisov môžete pridávať dátové štruktúry. To, čo ste možno netušili, že sa dajú tieto dátové štruktúry, ktoré sú vložené v spise, využiť a skombinovať s užívateľskými reportami. Ukážem vám to na krátkom príklade. V tomto spise som si pripravil dátovú štruktúru, ktorá zaznamenáva nejaké údaje fiktívneho skladu alebo skôr fiktívnej opravovne motocyklov alebo automobilov a do dátovej štruktúry som zaznamenal nejaké údaje ako stav na tachometrii, čo zákazník požaduje a čo sa našlo. To je prvá vec, mám to uložené v spise. Ako to ale využiť napríklad pri tlači užívateľských reportov? Zavriem tento spis a ukážem vám vzorový užívateľský report, ktorý som k tomuto vytvoril. Volá sa dátová štruktúra v spise a ten report vyzerá takto. Základné informácie o spise a tu som dal jednotlivé položky z tej dátovej štruktúry. A keďže v takejto podobe to môže byť trošku neprehľadné, tak dajú sa položky dátovej štruktúry, ktoré sú typu booleán, to znamená áno, nie, tak tieto sa dajú zobraziť aj formou takýchto zaškrtávacích polí. Vytvorenie týchto zaškrtávacích polí v užívateľskom reporte je trošku trikové, tak vám ukážem, ako sa to robí. Vojdem do editora, nájdem si príslušný report a do neho môžem vkladať údaje následovne. Všetky údaje zo spisu, ktoré sú bežné, tak môžem priamo stadeto tam jednoduchým spôsobom pritiahnuť a dátovú štruktúru, ktorú som tam vložil do toho spisu, tak tu nájdem, keďže viem, že sa takto volala, tak môžem údaje jednoduchým spôsobom takto pritiahnuť. To samozrejme vytvorí len ukážem to na tej logickej premennej vyčistenie interiéru. Keď si ju sem vložím len takto obyčajne a dám si ukážku toho reportu, tak ukážka reportu bude v podobe áno, nie. Ak chcem použiť takýto krásny objekt, tak si ho musím nájsť tu na tejto strane ako zaškrtávacie pole. Zoberiem si ho sem, presuniem, aby bolo viditeľné, tak mu dám orámovanie. A teraz musíte spraviť jedinú vec. K tejto položke si nájdete príslušný dataset, čiže musí to byť ten dataset na zaškrtnutie auta, aby sa nám to zhodovalo. A dátové pole si vyberieme napríklad to vyčistenie interiéru. A ako náhle to mám takto spravené, tak tá položka bude už reagovať. Pokiaľ som vložil ten objekt typu zaškrtávacieho pola, tak sa nám prejavuje pekne ako tento objekt so zaškrtnutím a vyzerá to na tom reporte o mnoho lepšie. Čiže takto jednoducho môžete dátové štruktúry, ktoré si vymyslíte a vložíte napríklad do spisu, tak takto jednoducho môžete tieto dátové štruktúry využívať aj na užívateľských reportoch.